ďalší bod. Nabíjte dela, ako vidíte, netrvá dlho a nabíja ho jeden človek. Väčšinou ho nabíjali dvaja, nabíjali ďalšie traja. Nabíjte gule zabralo ďalších 15 sekúnd, ale v tomto prípade sa nabilo zároveň s tým, ako sa naplnila komora bučným prachom. Ale inakší. Sme pripravení? Magnificus. Takže poprosím všetkých otvoriť ústa, zatkať uši. Zatkať uši. Poriadne. Strieľame! Strieľame! Magnificus pál! No jedz, Beďo. Stáva sa, no vidíte, no.